Uvidíme, chceme aj dať čo iné vyskúšať a tým pádom, keď už Osy sú majstri svojej triede, pred koncom sezóny vieme aj takéto dať čo vyskúšať, že či to pôjde lepšie, alebo či to bude dať čo iné. Dobre. Minimálne aspoň určite je možnosť aj pre teba zajazdiť si iným driverom, iným autom. Mali ste možnosť to ísť napísať, má Gabi nejaký iný rozpis oproti Oskarovi? Je to iné, každý má svoj vlastný štýl a je to pre mňa tiež nová skúsenosť si vyskúšať niečo nové a ako navigátor sa posunúť niekam ďalej. Dobre. A Jahodná alebo Ružín? Jahodná, topka. Pekné. Sme si pekne zajazdili. Sme v cieli a pre nás to bol základ. No a nový spolujazdec? Dobrý. Dá sa s ním. Uvidíme, čo bude na druhý rok, ale uvidíme. No. Neviem veľa povedať, že či budem zase jazdiť, alebo nebudem jazdiť. Uvidíme, že ak pôjde. V slovenskom rally pohári trojnásobné zastúpenie, aspoň tu na košických tratiach. Nie, ale v každom prípade došli ste to celé od štartu až po cieľ, to je